To, že starnutie môže byť zábava, zistíte sami. Centrum aktívneho starnutia prináša seniorom nové zážitky, priateľstva, spôsoby, ako tráviť voľný čas, ale predovšetkým možnosti, ako sa starať o svoje zdravie. Centrum aktívneho starnutia ponúka momentálne program prevencie a podpory zdravia seniorov. To znamená, že seniori, ktorí si chcú napríklad udržať alebo zlepšiť svoju kondíciu, majú pohybový program, ktorý je pre nich určený pod dohľadom trénera. Takí seniori, ktorí napríklad majú problémy s pohybovým aparátom, s bežnými činnosťami, s chôdzou napríklad, tak tí majú cvičenie upravené a prispôsobené tak, aby zodpovedalo ich potrebám, to znamená možno nejakej diagnóze obmedzenej pohyblivosti a podobne. Pozreli sme sa aj na hodinu, ktorá je súčasťou kondičného tréningu. Cvičenie v plitkej vode, tzv. Mokré cvičenie, sa uskutočňuje jedenkrát za 4 týždne. Je zamerané na rozvoj sily, flexibility a taktiež vytrvalosti. V tejto prvej perióde máme registrovaných cca 200 seniorov, ktorí sú rozdelení, ako vidíte, do 6 členných skupiniek. Harmonogram centra je prispôsobený v podstate tomu, aby tie 6 členné skupinky fungovali dvakrát týždenne po 50 minút. Tréningy v centre sa striedajú, sú kombinované a majú v sebe zložku, ktorá rozvíja silové schopnosti v špecializovanej posilňovni. Taktiež sú cvičenia zamerané na koordináciu a rozvoj flexibility. Vodné prostredie je zase vhodné, pretože majú lepší pocit istoty, neboja sa niektorých cvikov, ktoré na suchu by možno predstavovali riziko pádu. Ako sa seniori dostanú, je to na odporúčanie doktorov, prípadne môžu aj ľudia, keď chcú svojho detka, babku, mamu sem prihlásiť? Je možné sa voľne prihlásiť prostredníctvom registračného formulára na našej webovej stránke Centra aktívneho starnutia. Na základe tejto registrácie je seniorovi ponúknutý termín na vstupnú diagnostiku, vyšetrenie, kde získa nejaké skóre, podľa ktorého my ho zaradíme do buď slabšej, silnejšej, alebo individuálnu rehabilitáciu. Seniorov do pohybu nikto nenútil a preto spokojné a pozitívne reakcie boli opodstatnené. Prečo sa však rozhodli vyskúšať to? Ja som sa sama prihlásila, respektíve ma pozvali. No a prečo? No človek sa cíti taký nemotorný a ja si myslím, že ešte stále máme dosť priestoru alebo možnosti, aby sme sa dali dokopy. Musíme. No táto hodina bola vynikajúca, prvýkrát v bazéne. A ja som sa prihlásila sama, neviem, či na Facebooku, alebo niekde som zbadala oznámenie, tak som bola veľmi rada, pretože nakoniec doma sa človek nedonúti sám tak cvičiť a chceme aktívne starnúť. A čo už ste vyskúšali všetko v rámci hodín? No, mali sme zatiaľ v telocvični a to boli vynikajúce cviky. Naozaj sa človek prekvapí, ako zle cvičí, presne ako kolegyňa vraví. A tu je to pod vedením odborníkov. Takže si myslím, že to je veľmi užitočné. My sme sa išli pozrieť na skupinové cvičenie so seniormi, ktoré bolo zamerané na základné pohybové, kondičné aj silové prvky. Koncept tohto cvičenia je vlastne aplikácia funkčného tréningu do cvičebnej jednotky seniorov, tým pádom, aby tie pohyby, ktoré robili, neboli len nejakého silového konštantného prvku, ale aby sa naozaj rozvíjali aj tie pohyblivosti, aj tie strečové prvky tých svalových skupinách a partiách, ktoré seniori alebo aj bežní ľudia potrebujú vyslovene počas dennodenných aktivít a činností. Tradične tu využívajú podložky, na ktorých sa cvičí. Snažia sa udržiavať tréningy na boso, aby zlepšovali senzory v chodidlách, aby to malo lepší vplyv na posturu tela. A to nie je všetko. Používame tu takisto nejaké formy rollerov, lakrosové loptičky a využívame momentálne aj nejaké záťaže typu kettlebelly v tréningu zdvíhania a nejakej tej ergometrie pri nejakých ohyboch a vstávaní. Seniori chodia pozitívne naladení a centrum sa stretáva s pozitívnymi ohlasmi. Ľudia sú nadšení a niekedy sú motivovaní až tak, že ich musia trošku brzdiť. A čo vás motivovalo sa sem prihlásiť? No, čo, aby som sa hýbala, lebo už bicykel je dosť nebezpečný v Bratislave a chodiť do fitka sa nedalo, keď bol lockdown, takže toto je taká super projekt, dá sa naštartovať nejako, hej? A ako sa cítite zatiaľ? Páči sa vám tu? Jasne, super, super, je to super.
aké cviky ich už naučili a čo majú za sebou? Skôr cvičíme s rukami, potom robíme bedra a potom kolena a potom špičky a tak to cvičíme pravidelne. Ste vysmiatá, tak sa cítite ako po takomto tréningu? Výborne, výborne. V rámci trvania projektu, ktorý končí v auguste v roku 2022, sú tieto služby bezplatné. Prihlásiť sa môžu seniori, ktorí dosiahli vek minimálne 60 rokov a horná hranica určená nie je. Pre Televízu Bratislava Simona Halamíčková.